Ahoj, rád by som sa prihovoril k začiatočníkom kulturistiky alebo aj k trochu už pokročilým a poradiť im nejakú vec. A to je čistá kulturistika. Ak by ste sa chceli spojiť s Petrom Vanišom, ktorý bol niekoľkonásobným majstrom sveta v kulturistike, a ktorý má výborné skúsenosti aj s dopingom a aké majú následky. Spojte sa s ním, je to Peter Vaniš, Pevan na internete a vydal jednu veľmi dobrú knihu Čiste s Pevanem. On vám určite poradí, ako môžete dobre cvičiť aj bez dopingu a môžem vám poradiť, že bez dopingu je kulturistika ozaj na celý život a nebudete mať s ňou nikdy nejaké problémy a svaly, ktoré naberiete, tak tie sa vám aj udržia a nesplasnú, keď nebudete brať doping. Prajem vám veľa úspechov s Pevanom.